Ečmej do Machnač, národná kultúrna pamiatka v Trenčanských Tepliciach, je bývalé zariadenie ubytovacích kapacít kúpeľov Trenčanských Teplice, postavené v roku 1932 podľa projektu architekta Jaromíra Krejcera. Jeho návrh, ako aj jeho pozícia architekta pre toto zadanie v 30. rokoch vzýšlo z architektonickej súťaže, ktorá bola realizovaná v roku 1929. Architekt Jaromír Krejcer patril medzi najvýznamnejšie osobnosti pražskej vlastne architektonickej avantgardy. Machnač vlastne pôvodne slúžil ako rekreačné zariadenie kúpeľného typu pre súkromnú poisťovňu súkromných zamestnancov v Prahe. Architekt Jaromír Krejcer navrhoval pre túto poisťovňu tiež sídlo tejto poisťovne na Francúzskej ulici v Prahe. Riečmino Machnač je jeden z najlepších príkladov funkcionalizmu v československej architektúre a naozaj sa radi medzi takým hodnotným stavbám, ako boli napríklad, alebo akým bol napríklad aj Vila Tugendhat v Brne. Objekt má veľmi pokročilú typológiu, ktorú považujeme za najhodnotnejšiu časť domov, teda v sprievode samozrejme veľmi pokročilých technológií výstavby železobetónového skeletu, použitie pásových okien, použitie perfektných a unikátnych systémov otvárania okien podľa návrhu architekta Friedricha Weinurba. Bolo to sezónne zariadenie a čo bolo jeho špecifikum, bolo vlastne moderná typológia, moderné dispozície a prvýkrát vlastne boli aj uplatňované vlastne akoby samostatné hygienické bunky na izbách, vlastne umývadlo a aj keď teda toalety a sprchy boli situované na chodbách, ale predsa len už aj na ten čas a obdobie sa jednalo o veľmi moderné zariadenie rekreačného typu. Spoločenská časť objektu, ako aj kompletné zázemie prípravy stravy, je situované vlastne na západnom krídle, ktoré je situované do ulice. Samotný dom sa nachádza v kúpeľoch Trenčanskej Teplice, ktoré sú známe svojimi minerálnymi prameňmi a vývermi v žriedlách. Tieto sa nenachádzali priamo v objekte, neboli v ňom poskytované ani kúpeľné terapie v nejakých baňových oddeleniach, avšak bezprostredná blízkosť objektu je naozaj v desiatkách metrov od najbližších prameňov, takže klienti vlastne dochádzali do týchto kúpeľov za terapiami a následne potom isté terapie, napríklad ako helioterapiu, mohli absolvovať priamo už v objekte liečebného domu. Čo bolo taktiež pre liečebný dom Machnač veľmi typické, boli rekreačné strechy. Boli vlastne využívané priamo kúpeľnými klientmi v liečebnom dome Machnač na tzv. Slnečné lázne, v tom čase veľmi populárne. Liečebný dom Machnač bol v nepretržitej prevádzke, teda s výnimkou vojnových rokov od roku 1932, kedy bol v júni daný do užívania, až do roku 2001-2002, kedy bol vlastne odstavený z prevádzky z dôvodu prirodzene nevyhovujúceho technického stavu, čo je priamo úmerné vlastne, dá sa povedať, 70-ročnej nepretržitej prevádzke. Kúpele Trenčanskej Teplice prešli privatizáciou viac menej rozsiahlou po roku 1997. Po roku 2002, kedy bola zastavená prevádzka liečeného domu Machnač, že už neposkytoval ďalej ubytovacie kapacity pre kúpele Trenčanskej Teplice, tie sa ho postupne zbavili a vlastne dá sa povedať, že práve od tohto obdobia sa začína kolotoč veľmi podivných zmien vlastníctva, kedy vlastne prechádzal Machnač naozaj neustále, dá sa povedať, takmer každé 2 roky do rúk iných majiteľov, ktorí
vlastne neurobili nikdy s páchnačom žiadnu vlastne úpravu, ktorá by zabezpečovala jeho technický stav. Liečený dom Machnač bol ako tak chránený pred vstupom cudzích nepovolaných osôb od roku 2002, zhruba do roku 2012. Prestali ho strážiť a objekt vlastne bol behom jedného roka vykradnutý. Postupne vlastne dochádza k jeho devastácii vlastne na všetkých úrovniach. Prakticky už není v ňom žiadny hmotný majetok a čo je najhoršie, nie je, že do objektu aj zateká, je vlastne vystavovaný povetrnostným vplyvom, je v neustálom vlastne plievanie, mrzne. Najhorší vlastne stav aj celého je, že sa v ňom pohybujú vlastne nepovolané osoby, ktoré vlastne tento objekt aj využívajú akoby na prespávanie, dá sa povedať. Čiže poskytujú naozaj že veľmi mimoriadne zlý technický a hygienický stav, ktorý je dneska naozaj, a nedá sa nepovedať, havaríny je alarmujúci. Liečený dom Machnač sa ukázal časom ako keby ten najvypuklejší problém, ktorý dlhodobo nemá ani perspektívu na zlepšenie. A práve preto sme pristúpili v roku 2020 k zriadeniu samostatnej neziskovej organizácie, pomenovanej podľa architekta tohto skvelého domu, architekta Romira Krejcera, kde sme spojili s odborníkov a odborníčky v oblasti histórie, umenia, umenovedy, architektúry napríč Slovenskom, aby sme zjednotili zápas a úsilie o záchranu liečeného domu Machnač. Spoločnosť Romira Krejcera za týmto účelom niekoľkokrát kontaktovala majiteľa objektu za účelom odkúpenia, avšak nikdy vlastne nereagoval na naše dopity. Následne teda pre riešenie tejto alarmujúcej situácie ochrany vôbec pretrvania národného kultúrneho dedičstva pristúpila spoločnosť Jaromíra Krejcera 2022 k iniciovaniu vyvlastňovacieho konania vo verejnom záujme a ten verejný záujem je teda jednoznačne obnova a ochrana kultúrneho dedičstva. To, čo je momentálne pre Machnač naozaj kľúčové, je dostať do rúk takého subjektu, ktorý bude vykonávať bezprostredné kroky na zabezpečenie objektu a jeho stabilizáciu, ako statickú, tak aj technickú a materiálovú, aby bolo zabránené ďalšiemu degradovaniu. Dôvodovým cieľom spoločnosti Romira Krejcera je prirodzene objekt obnoviť do pôvodnej podoby tak, ako bol postavený v roku 1932 za takých materiálov a takej typológii, ako sa v tomto roku stalo a prečo je aj Machnač chránený ako národná kultúrna pamiatka. To znamená, že aj funkcia objektu bude prispôsobená jeho forme. Troška tak vlastne protiklade s heslom funkcionalizmu, ktorý tvrdil teda, že forma sleduje funkciu, ale tu sme naozaj v princípe v objekte, ktorý má za istých okolností veľa atribútov, ktoré by mohli spadať aj do kategórie svetového kultúrneho dedičstva a preto je nevyhnutné naozaj veľmi prísne, veľmi citlivo pristupovať jeho obnove. To je hlavný cieľ a misia spoločnosti Romira Krejcera.